Svoj ostrý štart zašiel aj atletický areál základnej školy Jozefa Cigera Hronského. V druhej polovici mája sa tu konalo okresné kolo súťaží v ľahkej atletike. Reprezentantov oboch krupinských základných škôl, základnej školy s materskou školou Senohrad a spojenej školy Dudince, privítal na pretekoch riaditeľ základnej školy Jozefa Cigera Hronského magister Gálik. Prví sa postavili na štart chlapci v rozbehoch na 60 metrov. Tu si najlepšie počínal Matej Lehocký zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského. V rozbehoch najrychlejší čas a postup do finále. Ako sa cítiš pred finálovým behom a koho sa najviac obávaš? A tak bežalo sa dobre, v finále dúfam, že vyhrám. A asi blízko bol Šimko, Daniel. A tak neobávam sa toho, bude sa hádno dobre bežať. Matejovi sa určite dobre bežalo aj vo finále, kde dominoval pred Lukášom Uhríkom z rovnakej školy a Danielom Šimkom zo spojenej školy Dudince. Čaká ťa postup do krajského kola. Čo treba zlepšiť, aká bude príprava? A tak treba zlepšiť tie štarty, tam sa mi trošku nohy poplietli. A podľa mňa beh bol dobrý, trošku na konci pridať. A hádam to už zvládnem. Dievčenskú 60-ku aj v rozbehoch, aj vo finále najlepšie zvládla Nina Vicianova zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského, druhá dobehla Alžbeta Zelmanova z tej istej školy a tretiu priečku obsadila Alexandra Seková zo základnej školy s materskou školou Senohrad. Nina, čo ovplyvnilo tvoje víťazstvo? No, že pravidelne trénujem a máme aj ťažké tréningy niekedy. Vo vyškarskom sektore súčasne so šprintom prebiehal skok do výšky. Medzi chlapcami si najlepšie počínal Ondrej Škriniar zo základnej školy Eleny Maroty Šoltésovej, ktorý zvíťazil výkonom 150 cm a medzi dievčatami triumfovala Dominika Janeková. Tá zdolala latku vo výške 128 cm. Suverené prvé miesto, verila si si pred pretekami, že to vyhráš? Ja som si neverila, lebo ja som nízka a mám strašne vysoké superky a len raz som to na pretekoch súťažne skákala. No a čo kraj? Aká bude príprava? Neviem vôbec, ale chcela by som trochu potrénovať aj tú výšku. V skoku do diaľky bol medzi chlapcami najúspešnejší Samuel Firhofer zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského, ktorý zvíťazil skvelým výkonom 579 cm. Aká bola tvoja motivácia súťažiť ďalej? No, ja som vlastne ani nechcel ísť ďalej, lebo som myslel, že mi to bude stačiť, ale nakoniec som sa rozhodol, že by som to chcel skúsiť ešte možno trošku potiahnuť. Tvoj výkon je osobný rekord. Môžeme čakať tohto roku skok cez 6 metrov? Neviem, bolo by to dobré, ale neviem, aj si verím, ale ešte to chce tréning. Zuzana Králiková zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského v poslednom pokuse zaletela na značku 416 cm a vyhrala súťaž skoku do diaľky dievčat. S obtiažnými podmienkami v guliarskom kruhu si najlepšie poradil Alex Kozinský zo základnej školy s materskou školou Senohrad, ktorý guľou vrhol 998 cm, čo mu vynieslo prvé miesto medzi chlapcami. Z dievčat najďalej poslala guľu Lenka Tvrdošinská a výkonom 833 cm zvíťazila. V hode Vortexom bola v kategórii dievčat najúspešnejšia Patrícia Šovcová zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského, ktorá hodila 44 metrov 18 cm. Čo je špecifické na tejto súťaži oproti vrhu guľov alebo hode kriketovou loptičkou? No, ono sa to úplne inak drží a inak sa s tým hádže. V tej istej disciplíne chlapcom výkonom 55 metrov 42 cm dominoval Tadeáš Dolinský zo základnej školy s materskou školou Senohrad. O víťazovi družstiev sa rozhodlo v záverečných disciplínach. V štafete dievčat na 4x60 metrov si najlepšie počínali zverenkyne pána učiteľa Strelca. Tie vyhrali v čase 34 sekúnd 42 stotín. Zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského bola aj víťazná štafeta chlapcov, ktorá zabehla čas 30 sekúnd 95 stotín. Poslednou disciplínou bol beh na 800 metrov. Aj tu mali navrh bežci z hornej školy. Časom 2.52 suverénne tieto preteky vyhral Samuel Firhofer. Suverénne víťazstvo, čo ti robilo najväčšie problémy? Tvoji súperi, tempo, ktoré si si sám diktoval, alebo krátke ovály oproti štandardnej 400 metrovej trati? Tak mňa si robilo najväčší problém udržať si to tempo, lebo je strašne teplo a dusno a
Už som to pomaly nevedel udýchavať, ale zvládol som to, takže som rád. Výbornú bežeckú pripravenosť mladých atletov zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského potvrdila aj Zuzana Králiková. Tá sa tešila z víťazstva v behu na 800 metrov dievčat. V podstate celé preteky si mala tesne za chrbtom Betku. Nebála si sa trošku, že ťa môže v závere predbehnúť? No, bála som sa, ale snažila som to sa to nejako udržať a nakoniec som potom trošku pridala, tak asi mi to pomohlo. Pre úplnosť treba dodať, že na organizácii tohto podujatia sa podieľali, ako aj ceny a občerstvenie pre všetkých zabezpečili pracovničky Domčeka Centra voľného času v Krupine, za čo im patrí veľké poďakovanie. Máme za sebou okresné kolo atletických súťaží, čím bolo špecifické? Tak špecifické v prvom rade bolo tým, že sa vlastne pretekalo na novej tartanovej dráhe a teda aj na všetkých športoviská, ktoré sú tu vybudované, čo je pre mňa najväčšia radosť, pretože stálo to veľké úsilie a to bol môj veľký sen, aby sa znova sem vrátila atletika do tohto areálu a nehovoriac o tom, že až na takejto špičkovej úrovni. Takže to bola prvá taká zmena a druhá v tom, že bolo to súťaž družstiev po dlhej dobe, a oproti ešte tým starším časom, kedy súťažilo 10 členné družstvo, teraz súťažilo len 6 členné družstvo, síce bola vypustená jedna disciplína, beh na 300 metrov, hej, ale bolo to len 6 členné družstvo a v každej disciplíne bodoval len ten najlepší. Okrem týchto zmien však boli tieto preteky aj veľmi dramatické. Popíš nám v krátkosti priebeh. U dievčat tam bolo o víťazovi také jednoznačné, pretože v podstate všetky disciplíny vyhrala naša základná škola a aj mnohé druhé miesta získala, takže tam o víťazovi bolo už asi po tretej disciplíne viac menej jasné, ale tam to bolo vyrovnanejšie medzi druhým a tretím miestom, medzi MŠ a Senohradom a tam sa vlastne rozhodovalo až v záverečnej 800-ke. O druhom a treťom mieste. U chlapcov to bolo zaujímavejšie v boji o víťazstvo medzi našou školou a základnou školou Eleny Maroty Šeltesovej, pretože po každej disciplíne vždy viedla nejaká iná škola, hej, o jeden bodík, o dva, a takto sme si to vedenie nejako predávali až do štafiet a 800-iek. No a tam sme spravili ten razantný náskok v štafete, tá bola naozaj vydarená aj s vynikajúcim časom. Tam sme už odskočili a už sme to len potvrdili a ešte navýšili na vlastne 49 bodový nakoniec rozdiel v tej 800-ke. Aká bude príprava na kraj? Je smutné, že stále ešte nepoznáme termín krajského kola, pretože celý rok, tento rok organizácia v Banskobystrickom kraji prešla pod nové velenie a je nešťastné, ako sa to rieši a stále nie je známy organizátor. Takže verím, že vôbec bude krajské kolo a že sa nedozvieme deň, dva predtým. A príprava, viac menej utvrdili sme si týmito výkonmi to, ako som to družstvo poskladal, že je dobré, že tie výkony v jednotlivých disciplínach tí žiaci dosahujú. Takže ešte v tých technických veciach samozrejme trošku poskáčeme, pohádžeme. Ešte tú štafetu si vyladíme. Už na behoch už samozrejme za týždeň, dva sa nespraví nič iné, takže asi tak.